to bol záver tejto 9. kapitoly Daniela, práve kde sa od verša 20 až 27 nachádza to jadro proroctva o 70 týždňoch. Ako ste sami mohli počuť, tá prvá časť je modlitbou Daniela a prosbou o záchranu, ako sa mnohokrát vyskytuje v prorockých textoch, a samotné to proroctvo nadväzuje na proroka Jeremiáša, ako je to uvedené aj vo vysvetlivkách. Teraz by som rád pomocou vysvetliviek, vlastne, ktoré sú v tomto vydaní poslednom kompletnom katolíckej Biblie, trošku osvetlil tie pojmy, ktoré sa tam vyskytujú, a aby bolo zrejme vlastne, o čo ide. Najlepšie asi, ak prečítam celý ten text v tých vysvetlivkách, a odporúčam tiež, aby si teda divák pozrel ten text priamo v Biblii. Myslím, že to bude veľmi užitočné pre pochopenie toho výkladu. Takže výklad proroctva veršov 24 až 27 je veľmi ťažký a veci sa v mnohých veciach rozchádzajú. A podáme výklad, ktorý sa nám vidí najpravdepodobnejší. Proroctvo je nesporne mesiašské. Týždne, ktoré sa tu spomínajú, sú ročné týždne. Jeden týždeň je 7 rokov. Pre porovnanie sa uvádza kniha Levitikus, teda tretia kniha Mojžišova, kapitola 25 na viacerých miestach, najmä však Levitikus 25 až 25 až 8. Odkedy treba rátať týchto 70 ročných týždňov, to je 490 rokov, povie až v nasledujúcom verši. Na konci tejto doby sa sľubujú dobrá mesiašské. Odstráni a uzmierí sa hriech, príde spravodlivosť, pečatia sa proroctva, čiže prestane starozákonný prorocký úrad. Svätý svätých je Mesiáš. Už meno Mesiáš znamená pomazaný. A sám Kristus vykladá o sebe, Lukáš 4:18, slova Izaiáša 61 a verš 1. Duch Pána Jahvého je na mne, pretože ma Pán pomazal, bol pomazaný Duchom Svätým, ktorý viditeľne zostúpil na neho pri krste. I z katolíkov však niektoré miesto Svätý svätých čítajú ako Svätyňa svätých. Tento novo vytvorený chrám je cirkev Kristova, ktorú už prorok Ezechiel volá veľsvätyňou. Po návrate Izraelitov, to je teda výklad k veršu 25, zo zajatia vydali perskí králi viac dekrétov. Prvý je Kýrov z roku 538, pred našim letopočtom, Dariov rok 520 a Artaxerxes prvý v 7. roku, teda 458 pred Kristom. A ten istý král v 20. roku svojho panovania, teda 445 pred Kristom. Stavbu hradieb Jeruzalema povoluje výslovne len ten posledný dekret, ale Artaxerxes povolil túto stavbu zaiste už svojim prvším dekretom, teda z roku 458 pred Kristom. Od tohto roku sa treba najpravdepodobnejšie rátať ročné týždne Danielove. Doba 70. týždňov sa v tomto verše delí na tri obdobia, 7, 62 a 1. Na každé z týchto období sa predpovedajú určité udalosti. V prvých 7 týždňoch sa postavia ulice a múry Jeruzalema. Stavba sa prevádzala naozaj v úzkostlivých časoch, lebo nepriatelia Izraela jednostaj rušili stavebné práce. Hovorí o tom prorok Ezdráž v kapitole 4 a Nehemiáš v kapitole 1 a 4 a 6. Po uplynutí ďalších 62 týždňov zabijú Mesiáša pomazaného. Keď od roku 458 pred Kristom počítame 7 plus 62 týždňov, to je 483 rokov, dostaneme rok 26 po Kristovi. Toto je asi rok Kristovho krstu. Po tomto roku zomrel Spasiteľ, čas jeho smrti je určený presnejšie v 27. verši. Slovo v zátvorke je doplnené kvôli zmyslu, lebo pôvodný text je porušený, ide o slovo nástupcu. Niektorí doplňujú aj, iní doplňujú teda nástupcu a je tam doplnené vinu, bez toho, že by mal vinu. Izrael tým, že zabije Mesiáša, zaviní záhubu Jeruzalema i jeruzalemského chrámu. Toto spustošenie spôsobí vojna. Splnilo sa to vtedy, keď Rímania zničili mesto i chrám.
ešte výklad k poslednému, tomu 27. veršu. V poslednom 70. týždni potvrdíme si aj zmluvu už nie s jedným národom, ako bola zmluva starozákona, ale s mnohými. Mesiášskú spásu volajú proroci často zmluvou, novou zmluvou, Ozeáš, Jeremiáš a Izaiáš. Túto zmluvu potvrdil spasiteľ pri poslednej večeri vlastnou krvou, ktorú nazval krvou novej zmluvy. Uvádza sa to v Evanjeliu a v prvom liste Korinťanom. Potvrdením novej zmluvy prestane platnosť zmluvy starej, preto prestanú starozákonné obety. Toto všetko sa stane v polovici posledného ročného týždňa, ktorý, ako sme v predošlej poznámke videli, začína v 26. roku po Kristovi. Polovica tohto ročného týždňa je asi rok 30, ktorý je podľa mnohých učencov rokom Kristovej smrti. Sám Kristus povedal, Matúš 24.15, že podľa proroctva Danielovho čaká ešte na Jeruzalemský chrám ohavné spustošenie. Stalo sa to pri obliehaní mesta Ríma rímskym vojskom. Pri obliehaní mesta, teda Jeruzalema, rímskym vojskom. Jozef Flavius píše, že sa vtedy židovskí horlivci, zeloti, zmocnili chrámu, tam schovali svoju korisť, ktorú nakradli, robili z chrámu hrad a podľa spomenutého židovského dejepisca prečinili sa sami, že sa splnilo proroctvo proti ich chrámu. V spise o židovskej vojne 4. Spustošenie chrámu trvá dokonca a skutočne Jeruzalemský chrám nikdy viac nebol postavený. Tak asi už teraz sa dá z toho výkladu vyrozumieť, že naozaj toto proroctvo je veľmi exaktné, čo je pre mňa bol nový poznatok, pretože väčšina proroctiev je obrazných, síce veľmi jasne hovorí o Mesiášovi, tých proroctiev je mnoho u rôznych prorokov, ale toto je asi prvýkrát, kedy som sa stretol s tým, že sú presne dátované tie veci tak, že sa dajú exaktne spätne overiť, čo je podľa mňa úžasný poznatok a možno tak trochu škoda pre ľudí, ktorí rozmýšľajú týmto spôsobom, že tomuto proroctvu sa asi nevenuje taká pozornosť, ako by si zaslúžilo. Ale zvlášť, čo ma na tom celom udivuje, je vlastne to, že je to súčasť teda židovských prorokov a teda súčasť Talmudu alebo židovskej vierovky a napriek tomu, že to proroctvo je asi veľmi ťažko nejako inak vyložiteľné, nejako modifikovateľné a nie je jasné a pre mňa, to je trošku pre mňa také nepochopiteľné, ako židovský národ k tomuto pristupuje, ako proste vidí toto proroctvo, to by ma aj celkom zaujímalo, ale som rád, že ste venovali svoj čas proste tejto mojej krátkej úvahe, skôr teda upozorneniu na toto Danielovo proroctvo o 70 týždňoch, ktoré, ako som na začiatku hovoril, sa nachádza v Biblii, v knihe proroka Daniela, kapitola 9. Konkrétne sú to verše 20 až 27, ale pre úplnosť je možno lepšie a pre porozumenie prečítať viac a povenovať sa aj tým odkazom a hlavne vysvetlivkám. A dúfam, že vám to dalo obraz o vlastne tom, tej presnosti a ako tomu súladu tých proroctiev to, s tým, čo sa neskôr udialo. To je podľa mňa až zarávajúce a myslím, že každý by sa mal tomu venovať tých pár minút a zamyslieť sa nad tým, možno si to ešte raz prečítať a pouvažovať nad tým, tak želám vám, nech to je pre vás takou súčasťou vlastne odkazu tých nedávnych Vianoc, teda dúfam, že to budete sledovať skoro po nich a ďakujem vám za pozornosť.